Na tretích európskych hrách v Krakove slovenskí rýchlostní kanoisti bez medailí. Oba naše štvorkajaky vo finále chýbali. Mišák so Šidovou sa predstavili v novej disciplíne K2 Mix. Vitajte pri sledovaní ďalšieho magazínu o rýchlostnej kanoistike, v ktorom sa vrátime k účinkovaniu našich reprezentantov na európskych hrách. Tie boli zároveň majstrovstvami Európy. Finálovú účasť si vybojovali Slováci iba v K2 na 500 metrov. Najlepšie umiestnenie zaznamenala mužská posádka v zložení Erik Vlček a Ákoš Gačal. My s Ákošom sme na K2 500 metrov tým 8. miestom spravili náš najlepší výsledok, čo ma niekde teší, že stále ako z nášho týmu viem spraviť najlepší výsledok, ale je to žiaľ len to 8. miesto, takže to je trošku také slzy cez smiech, ako sa hovorí. S Ákošom bola tá K2 iba dočasné riešenie, keďže Adam sa pripravoval na tú štvorku v prvej polovici sezóny a tam chceli dosiahnuť čo najlepší výsledok. Takže ja som si musel hľadať inú alternatívu a na základe tých nominácií a tých pretekov to vychádzalo tak, že to pôjdem s Ákošom. Sadli sme si dobre, boli sme na jednom svetovom pohári, kde sme si to vyskúšali a zlepšovali sme sa. A myslím, že na tých európskych hrách sme naozaj dosiahli maximum, čo sa dalo. Ale boli sme dohodnutí, že druhú polovicu sezóny budem jazdiť s Adamom, kde vidím najväčší potenciál a najväčšie šance vyjazdiť tie olympijské miestenky. Takže Ákoš to tiež bral tak, že to je len dočasné riešenie. Ako sa on vyjadroval, stále sa odo mňa dá niečo naučiť nového, takže ja som rád, lebo dobre sa mi s tým pretekalo, rozumieme si, poznáme sa už strašne dlhú dobu. Trebalo to trošku zjazdiť, nešlo nám to na prvýkrát nie tak, jak som si to predstavoval, ale nakoniec sme sa jeden druhému veľmi dobre prispôsobili a myslím si, že to 8. miesto bolo naozaj maximum, čo sme mohli v tej silnej konkurencii dosiahnuť. Podobne úspešné boli aj ženy. Katarína Pečuková s Biankou Šidovou v A-finále uzatvorili štartové pole. Prvýkrát som mohla vystúpať na takýchto veľkých pretekoch a podujatí, takže bol to obrovský zážitok pre mňa a určite aj super skúsenosti. A podľa mňa to bolo veľmi dobré aj pre nás s Katkou, lebo tej K2 sa vedeli dostať do finále. To už je podľa mňa celkom veľká vec na nás, jak sme boli mladé tam, takže veľmi sa z toho teším. Zloženie posádky bolo rovnaké ako na druhom tohto sezónnom svetovom pohári v Poznaní. No, s Katkou sme si aj predtým veľmi dobre sadli a aj teraz to vidno, že vieme sa tak doplňať tej lodi a to veľmi pekne pláve. A aj každým tréningom si vylepšujeme tie chyby. Je to ešte lepšie ako pred 2 rokmi. Myslím si, že viacej sa vieme zosúladiť. Ja som zmenila aj taktiku našej jazdy. Predtým som to veľmi pretáčala, momentálne snažím sa ísť aj ten stred a dávame to viacej na záver. Skúšali sme to na jar aj s Rekou, aj s Katkou, ale výsledky ukazujú, že s Katkou tá lodi je lepšie a vydržia aj ten záver a získajú výsledky, čiže ja si myslím, že to netreba nejak vysvetľovať, že ktorá zostava je lepšia, každý to vidí a chceme takto pokračovať ďalej. Dievčatá sú aj veľmi dobré kamarátky. Áno, áno. Sme a dúfam, že pôjdeme niekde spolu na nejaký výlet po sezóne a oslavíme naše budúce úspechy. Podľa mňa to je hlavný bod týchto posádok, mať tie dobré vzťahy v lodi, lebo vtedy to oveľa viac tak ide, ako keď je tam každý pohádaný. Pečuková so Šidovou sedeli okrem K2 aj v štvorkajaku. Priorita bola tam, že štartujeme K4, ale získali sme v lani kvótu K2 a tam sme museli štartovať, ale bolo to správne rozhodnutie, lebo v K2 sme dosiahli oveľa lepší výsledok ako K4 a dievčatám tá K2 sedí viac, cítia sa tam lepšie a boli v A-finále, čo je obrovský úspech, ja si myslím. My sme do toho išli akože bez očakávaní na začiatku, ale podľa mňa by sme ešte potrebovali niečo do toho plus, aby to bolo lepšie, lebo
Podľa mňa, kebyže Marianka je o rok mladšia, ideme na U23, tak tam by sme mali dosť šancu, ale takto na seniorských, ako je predolympijský rok, tak vidno, že ostatné štáty už sú oveľa viac napredu, že to už dlhšie trénovali a že sú staršie. Takže tam vidno tie rozdiely na tých seniorských. Ale strašne málo sme spolu ešte išli oproti tým ostatným a sme strašne mladé všetky, takže ťažko povedať. Ale vidno, že svet je odskúšený. Jedinou kajakárkou z úspešnej minuloročnej K4 z majstrovstiev Európy v Mníchove, kde Slovenky skončili 5., je Mariana Petrušová. Máme tam úplne iné typy. Máme tam mladé ženy, ktoré nemajú skúsenosti s K4 a chýba nám aj tá sila dozadu, čo mala Liza, a aj tá technika, čo mala Ivana Kmeťová. Nevieme to zatiaľ nahradiť a nejde nám to, no, treba to priznať, že tam to nejde. Ivana Kmeťová má zdravotné problémy, vynecháva celú sezónu, máme túto informáciu, takže s ňou určite pre túto sezónu nerátame. Je to veľká škoda, že také vyspelé pretekárky, ako bola Liza Gamsjager, ukončili z jedného dňa na druhý svoju športovú kariéru a takýto výpadok nie je jednoduché nahradiť a myslím si, že to sa aj prejavilo potom v ženskej K4, že nielen Ivana Kmeťová tam chýbala, ale aj Liza Gamsjager, ktorá bola najlepšou singlistkou minulý rok a tento rok bohužiaľ sme s ňou nemohli počítať. Je to nevyspytateľné, nechcem úplne rozoberať, prečo sa tak stalo, ale ja som s ňou mal nejaké rozhovory a proste bolo to jej vnútorné rozhodnutie, bohužiaľ už to nevrátime naspäť a ja jej želám veľa šťastia vo svojej novej kariére a veríme, že časom budeme vedieť nahradiť takúto významnú športovku. Od mája sme nezískali ani sekundu nikde, snažili sme sa vymeniť aj poradie, aj všetko. Zatiaľ to nám nejde a cítia to, že nemajú ten komfort, čo majú K1 alebo v K2. V zložení Pečuková, Bugárová, Šidová a Petrušová sa predstaví naša K4 aj na majstrovstvách sveta v Duisburgu, ktoré budú zároveň kvalifikáciou na olympijské hry Paríž 2024. Európske hry v Krakove boli teda pre našu posádku takou menšou generálkou. Vedeli sme, že každý štát chce vyskúšať čo najlepšiu posádku, už prípravu ako na svet a bola tam naozaj top konkurencia. Bola to extrémne dobrá skúsenosť, ja si myslím, lebo sa podobajú olympijských hrám. Normálne bývame v dedine, všetko prebieha tak ako na olympiáde, v menšom, ale zbierali obrovské skúsenosti, bola tam úplne špička Európy. Naša najlepšia kajakárka Bianka Šidová sa na európskych hrách predstavila aj po boku dvojnásobného medailistu z olympijských hier a majstra sveta Denisa Mišáka v novej disciplíne K2 Mix na 200 metrov. Do A finále nepostúpili, chýbalo im 60 sekundy, takže štartovali v B finále, kde skončili tretí. Teraz vyšiel štart v poriadku. Denis Mišák a Bianka Šidová. To je 35-sekundová záležitosť. Výborný štart, vidíme ich na minimálne prvých pozíciách. Najlepšie sú na tom Švédi, Orban a Langstramová. A naši, samozrejme, dvojstovkári to žiadni nie sú. 500 by im vyhovovala viac, ale pozeráme sa, že sa držia na prvých pozíciách. Švédi sú stále prví, za nimi to vyzerá na Slovincov, potom Nóri a potom Slováci. Takže kde sa naši nájdú v tomto B-finále? Na 3. mieste. Nikdy som predtým nešiel K2 Mix, či už doma alebo na nejakých medzinárodných pretekoch. Nevedel som sám, čo to čakať, ale nakoniec to dopadlo celkom dobre, si myslím, že sme si sadli, aj sme dobre sedeli, aj to dobre išlo. Bianka sa snažila, skúšali sme to aj, že ona bude vpredu, potom že ja, ale nakoniec sme sa rozhodli, že ja budem vpredu. No a škoda, že to bola 200, ale myslím si, že sme si nespravili hanbu a že sme to celkom dobre zvládli. Podľa mňa mix je veľmi super, mňa to veľmi bavilo s Denisom a prekvapivo asi aj jeho to bavilo. Podľa mňa sme si aj sadli veľmi dobre v tej lodi a dúfam, že aj do budúcna si ešte spolu sadneme a možno niečo iné ako 200, lebo tá nám obidvom ani až tak nejde. Že tá 500 bude určite lepšia. Úmysel zloženia tejto posádky bol jasný. Do lode si sadli najlepší kajakár a kajakárka Slovenska. Čakali sme, že to bude easy, že čas sme mali dobrý. Ja som pozeral aj jazdy, čo boli asi rok alebo dva predtým a
a chodili sme okolo tých časov, takže som veril, že to finále bude a nakoniec to bolo B finále, takže naozaj sa na to pripravovali tí ľudia a boli tam dobrí pretekári, takže aj to ma prekvapilo, že naozaj to neodflákli, že tam dajú hocikoho. Je veľmi pravdepodobné, že sa v blízkej budúcnosti disciplína K2 Mix objaví aj v programe olympijských hier. Myslím si, že to bude, lebo takto isto začínali aj kanoe baby. Myslím, že občas na nejakých pretekoch to bolo, potom na sveťákoch a už to išlo. Akože hlavne záleží asi aj od chalana, ale aj od tej baby, akú dostane ten chalan, lebo naozaj tie baby niektoré idú veľmi rýchlo, takže to je dosť pomoc aj pre toho chalana, keď mu to trošku odľahčí, takže asi to bude zaujímavé. A či bude spolupráca Mišáka so Šidovou pokračovať aj naďalej, zatiaľ nie je jasné. A nejako sme sa nedohodli, ale Bianka vravela, že mohli by sme to skúsiť aj na majstrovstvách sveta. Ja pojem len K4, takže keď to bude nejako kompatibilné, že sa to nebude byť s našimi hlavnými jazdami, tak prečo nie? Rád pretekám, takže mňa to len poteší. Vyťaženosť na pretekoch kanoistke roka 2022 nerobí problémy. V Poľsku sedela až v 3 lodiach. Okrem mixového šprintu ešte aj v olympijských disciplínach na 500 metrov. V debli aj štvorkajaku. Podľa mňa som taký pretekár, taký typ, že viem lepšie pretekať, keď mám čím viac disciplín. Takže aj to som to cítila, že na tej K2 sa mi išlo super, ak to bolo aj v priebehu, akože blízko vedľa seba, teda od seba a ja sa cítim tedy lepšie, takže podľa mňa mne to skôr vyhovuje, keď mám takto viac. Na Bianku Šidovú si myslím, že toho určite nie je priveľa. Ona má tie najvyššie ambície a ešte sama má pocit, že by toho zvládla viac. Možno aj z mojej strany je to také, že sa snažíme brzdiť jej potenciál a troška nedávať ju do úplne všetkých možných disciplín, kde by aj ona sama chcela štartovať. Myslím si, že netreba ju úplne uhnať a tá sezóna je dlhá. My s ňou naozaj rátame smerom k majstrovstvám sveta v Duisburgu a hovorím, tie budú koncom augusta. Bude to prvýkrát v jej kariére, kedy ona naozaj musí tú sezónu ťahať až do konca augusta. Spolu s ostatnými dievčatami chceme, aby si ešte nejaké sily nechala v sebe aj na ten august. Spravili sme veľmi trudú zimnú prípravu, čo nám vyplatilo aj na vode a na vode pokračuje tam ďalej, kde sme prestali v lani a som nesmierne rád, že takto rýchlo aklimatizovala aj u žien v seniorskej kategórii a ukazuje, že momentálne, alebo nie, že momentálne celý rok je najlepšia kajakárka na Slovensku. Solidné výsledky v mužskom singli druhý rok po sebe predvádza Milan Dorner. V Krakove sa v nabitej konkurencii na 500-ke do A-finále nedostal, napokon skončil 17. No a odštartovaná. Je to už druhá disciplína, lebo B-finále žien taktiež K1 500 metrov sme nevideli, ale teraz sa pozeráme na B-finále K1 500 muži. Dorner odštartoval solidne, ale dopredu sa automaticky dostáva Giacomo Sinti. Je to viac menej taký šprinter, by sme mohli povedať, najmä známy z dvojstoviek. Takže tento štart je pred ňou samozrejme jasný, že pôjde dopredu, ale už sa dostáva Inigo Peña zo Španielska, dráha číslo 1 dopredu. Je to trojnásobný medailista z majstrovstiev sveta, čierna loď v hornej časti obrazovky. Je zatiaľ jasne na líderskej pozícii, vidíme, ako prekonáva boje v polovici trate. Je teda Španiel prvý a na druhom mieste Uber z Francúzska a tretí je teda Talian. To sú zatiaľ prvé 3 pozície. Milan Dorner sa drží na 8. pozícii a bojuje o 7. na diaľku s pumpom z Lotyšska na opačnej strane kanála. Takže Peňa zatiaľ prvý, tu sa zatiaľ nič nemení.
Španiel prvý. Talian sa teraz dostáva späť na druhú pozíciu. Má ešte aj rýchly záver. Už máme menej ako 100 metrov do cieľa. To sú červené boje. A Talian sa dostáva dopredu. Atakuje Španiela. Tu je zatiaľ líderský Španiel. Ale uvidíme, či to bude stačiť na víťazstvo. Vyzerá to, že áno. Víťazstvo pre Španielsko alebo Taliansko. Tak to je zaujímavé. A Francúz na treťom pravdepodobne mieste. Teraz nám grafika povedala, že vyhral Talian, Giacomo Sinti. Naša vlajková loď mužská K4 na 500 metrov v Krakove neobhájila bronz z Minsku 2019. Dôvodom boli najmä zdravotné problémy háčika lode Samuela Baláža. Dlhodobo máme 5 kvalitných kajakárov, čo je výborná vizitka. Rovnako pracujú aj najsilnejšie krajiny na svete, aby mali k dispozícii náhradu pri výpadku jedného z členov. Napriek tomu, že Erik Vlček v Krakove bol, do K4 si nesadol. Situácia bola taká, že sme mali jedno sústredenie pred európskymi hrami a Samo tam už prišiel zranený. Ale do poslednej chvíle tiež čakal, či ho to prejde, to zranenie. Jeho vlastne seklo v krku, že či sa mu to zlepší alebo nezlepší. A naozaj predposledný deň to sústredenia vyhlásil, že sa mu to nezlepšuje a či teda nie som ochotný ja naskočiť do tej štyrky, či to nejako nezmeníme. Ale to už by som išiel proti Jákošovi a proti tomu, ako som bol ja nastavený a sadnúť si do niečoho a ísť pretekať po 2 tréningoch nemá nejaký význam. Takže nakoniec to išli so Samom a podľa mňa aj to ovplyvnilo ten ich výsledok, lebo neboli úplne optimálne nastavení. Aj keď to Sama možno až tak neobmedzovalo, ale už traja, keď to majú v hlave, že jeden je zranený, tak už ten výkon není taký a tá štyrka je naozaj o detailoch a je to veľmi nabitá disciplína a hoci aké malé mentálne rozladenie zanechá stopu a už keď ste o 0,2 pomalší, už môžete zabudnúť na postup napríklad do finále. Presne to sa aj stalo. Slováci skončili v semifinále až 6. 0,6 sekundy za poslednou postupujúcou loďou z Česka. Na ten krk trápi už dlhšie, už od predprvom kvalifikačí sa to dostalo do takého štádia, ktoré sa to so mnou ťahá až doteraz a bohužiaľ pred tými európskymi hrami ma akútne seklo, takže tam som bol chvíľku obmedzený z tréningov a nebolo to ideálne, ale teraz mákame na to s fyziou, s trénermi, posilňujeme to a podľa mňa je to na dobrej ceste a treba tomu dať čas ešte a bude to dobré. Bohužiaľ Sama seklo na tom tréningu, čo mi je veľmi ľúto, ale dopadli sme, ako sme dopadli. Síce v tom semifinále to bola naša najlepšia jazda, boli sme síce 6, štvalo nás to, ale škoda, že toho Sama seklo v tom krku, lebo podľa mňa by sme do toho finále možno vedeli postúpiť. Ale čo už život, takýto zranenia prídu, nevyhneme sa im, takže hlavne už v tejto fáze nemajme žiadne zranenia, už nech vieme natrénovať a prichystať sa. Tak bolo to náročné, či už z toho hľadiska, že sme sa nedokázali pripravovať kvôli tomu samovému krku. Takže sme vlastne iba 2-krát sedeli pred pretekom v štvorke a potom ešte na tých európskych hrách sme sa previezli. Ale áno, tak bolo to náročné. Tá disciplína je čím ďalej tým viacej tesnejšia, takže vedeli sme, že to budeme mať ťažké a bohužiaľ vypadli sme v semifinále. Ako vidíme, tak aj Srby a také krajiny, že tú 500-ku už každý vie jazdiť, lebo sa každý na to sústreďuje, tam je najväčšia možnosť vyjazdiť tie miestenky 4, takže každý dáva fokus na to. Nevzdávame sa a aspoň nás to možno donútilo k nejakej zmene, čo myslím si, že nám všetkým pomohla, že každý sa teraz na to viacej teší a verím, že to aj pôjde lepšie. Po európskych hrách v Krakove nasledovali druhé kvalifikačné preteky sezóny, kde Denis Mišák opäť potvrdil pozíciu najlepšieho slovenského kajakára, keď počas jedného dňa ovládol finále na kilometri aj 500-ke.
Teším sa, že to takto dopadlo a hlavne, že sa stále naháňame a bijeme, lebo keby som ja veľmi pred nimi a oni strašne za mnou, alebo niekto iný je vpredu a ostatní sa flakajú, tak by to nebolo dobré pre štvorku, ale takto, keďže sa stále naháňame a pretekáme, tak myslím si, že nám to prospieva. Dúfam, že sa mi ho podarí ešte niekedy v živote chytiť, ale fakt je dobrý Denis. Mal na ten záver o dosť viacej síly, jak my ostatní a je to proste hovedo, ktoré to tam vie roztočiť a my sa môžeme len kúkať. Najmä forma Denisa Mišáka prinútila trénerov vážne sa zamyslieť nad zmenou poradia členov v posádke. Na pozícii háčika lode Samuela Baláža teda vystrieda Denis Mišák. Ten v roku 2015 na tejto pozícii získal pre Slovensko poslednú zlatú medailu na majstrovstvách sveta. Následne sedel na prvej pozícii aj v striebornej lodi z olympijských hier v Rio de Janeiro. V tom čase bol zrejme najlepším háčikom na svete. Potom však musel podstúpiť operáciu oboch ramien a pozíciu prvého člena v lodi si právom na 4 roky zabezpečil Samuel Baláž. Tak tá zodpovednosť bude zase na mne a asi sa nevyspím opäť pred pretekom a budem rozmýšľať, že ako to ísť. Ale cítim sa tam asi lepšie ako na tej dvojke, viem do seba viacej dostať, takže verím, že tomu viacej pomôžem a že vyjazdíme tú miestenku. My sme mali už jeden taký testovací trojdňový zraz, kde sme skúšali rôzne varianty posadok v K4 a z toho celého nejakého testovania vyšlo, že ten Denis sa osvedčil na tom vpredu, na tom háčiku, na tom poste vpredu a aj sme sa rozhodli, že ho tam necháme. Potom sme variovali teda chalaňov za ním. Máme nejaké výsledky, máme to namerané, aj sme urobili celkom dobrý čas v tom teste. Prvýkrát sme zajazdili v tomto roku pod 1.20 na tréningu. Ten tretí deň, čo sme skúšali, sme vymenili sama s Denisom, takže Denis išiel dopredu. To vyzerá pozitívne a je to taký nejaký nový vietor do tej štvorky a museli sme asi niečo zmeniť, aby to bolo trošku, aby to nabralo nejaký iný smer a nejakú novú energiu a ja myslím, že sa nám to podarilo. Mne sa tam Denis páči, nehovorím, že so Samom to bolo zlé, ale Denis mi tam tak sadne, že dobre sa mi tak ide s ním. Dobre to je, aj Samo je dobrý na tej dvojke, takže je to super. Už len aby sme natrénovali a potom bude všetko dobre, uvidíme, že aké to bude. Samo tam sedel na tom háčiku od 2019, on už háčkoval aj skôr juniorské a 23-kárske posádky podľa mňa. Taký veľký rozdiel tam až nie je, že môžeme povedať, že obidvaja sú skúsení, že nie je tam niekto väčší profík jak druhý. Obidvaja to zvládli dobre. Aj Denis z Erikových éry, aj Samo v našej, takže podľa mňa obidvaja sú kvalitní háčikovia. Denis je vo veľmi dobrej forme, ale myslím si, že není v najlepšej forme ešte životnej, že to ešte bude lepšie do majstrovstiev sveta. Bol som pripravený na tú Európu, tam si myslím, že som mal taký svoj vrchol a potom to trošku tá krivka padla a bol som taký aj unavenejší, mali sme aj 3 dní voľno, takže aj ten cit prevodu odišiel a teraz sa postupne vlastne dostávam naspäť do toho a rád by som bol na vrchole na tých majstrovstvách sveta. Svetový šampionát sa uskutoční posledný augustový víkend, po 10 rokoch opäť v jednom z najlepších stredísk na svete, nemeckom Duisburgu. Každý sa na to pripravuje, každý si chce vyjazdiť tú miestenku. A super nikdy nespí, takže určite nás zase nejaké štáty prekvapia a niektoré zase padnú, ale verím, že my budeme tí, čo prekvapia. Ako sme mohli vidieť na prvom sveťáku vyhrali Litvánci, teraz boli poslední na európskych hrách. Na druhom sveťáku Dáni mali medailu a teraz boli za nami v semifinále a nepostúpili tiež do finále. Takže v každom preteku vystrelila nejaká iná krajina. Vyšli zrazu Srbi napríklad, zrazu už Nemci nevedia mať medailu, je to ťažké. Vždycky na nejakom preteku niekto iný. Minulý rok sme za Nemcami zaostávali viac jak tento rok, len tento rok ešte medzi nás a Nemcov sa zmestilo ešte 5-6 lodí. Takže
musíme využiť každú jednu možnosť, čo máme na zlepšenie aj o 0,5%. Nechceme sa pozerať na olympiádu z televízie, ale nepripúšťam si nejaký tlak, čo by ma rozhodil. Musíme si proste veriť, aj keď táto sezóna sa fakt ide ťažko a sa trápime. Takže asi tak to vidím ja. Budeme také kindervajce, čo prekvapí každého. Inak to nevidím.